Prvá časť debaty s Vladom Goffom je v podstate úspešne za nami. Teraz nás už o chvíľu čaká Haaland s Arsenalom, tak sa poďme pozrieť na tie základné informácie. Sme opäť v našom štúdiu aj s našim dnešným hosťom, ktorým je tréner Vladimír Goffa. Vlado, ešte raz vítaj. Ďakujem. V Moldavu si prebral naozaj v nezavidenia hodnej situácii. Čo bolo na začiatku pre teba najťažšie? Čo bolo všetko treba zmeniť, aby si nasmeroval tento klub k vyšším priečkám? Tak, moldavský klub je trošku špecifický tým, že v podstate pár rokov po sebe postupoval z nižších súťaží, až došiel do druhej najvyššej slovenskej súťaže, čo už naozaj je poriadne sústo. Pán majiteľ Salaba s manažérom Popoličom a ďalšími ľuďmi, ktorí pracujú pre tento klub, sú veľmi, veľmi ambiciózni. Snažia sa dať tomu klubu nielen srdce, ale aj financie, myslím majiteľ. A vlastne to prostredie je veľmi futbalové, veľmi žičlivé, ale súčasne treba povedať, že tá druholigová scéna je naozaj silná a vyrovnaná, takže aj my sa musíme veľmi obracať, aby sme v tabulke uspeli. O Moldave bolo známe, že v tých predošlých obdobiach sa tam vystriedalo viacero trénerov. Je tam trochu horúca stolička. Ako si ty vnímal túto situáciu? Bral si to ako výzvu? Tak to mi nerobí problém. Ja si myslím, že tí ľudia, ktorí prostriedky, majú právo rozhodovať o tom, koho si vyberú za svojho spolupracovníka alebo podriadeného. Čiže ja rešpektujem, že nebudú výsledky alebo majiteľovi sa niečo znepáči, takže skončím. Ale zatiaľ tá spolupráca funguje a musím povedať, že naozaj neprišiel som do ľahkej situácie. Prebrať mužstvo na poslednom mieste nie je nič príjemné, ale zvážil som všetko a rozhodol som sa všetko diametrálne zmeniť. To znamená od spôsobu hry, cez rozostavenie hráčov, cez systém tréningov, cez prístup k hráčom a tak ďalej. Takže začali sme úplne inak a vlastne zadarilo sa nám, že dovtedy to mužstvo za 12 kôl sietilo iba 5 gólov a malo jedno víťazstvo za 6 kôl posledných, ktoré som ja kaučoval so svojimi kolegami, tak v podstate sme získali 3 víťazstva, 3 remízy, neprehrali sme, musím zaklopať teda a verím, že aj na jar budeme pokračovať v tomto trende. A čakal na to multinárodné mužstvo, čo bolo také najťažšie? Tak ja začnem takou rozkošnou príhodou. V podstate môj prvý tréningový deň v Moldave, tréning pod umelým osvetlením, nikoho som nepoznal. Bol som pripravený na to, že tam je veľa hráčov a cudzích národností, teda okrem Slovákov, tam bol Poliak, Čech, Nigeričan, Japonec, dvaja Brazílčania, Srbi. Takže tých hráčov som vôbec nepoznal a na prvom tréningu som im povedal, na úvod takú hru sme si dali, že hráme futbal, keď sa dvaja hráči držia za ruky. A anglicko-slovensky som im vysvetľoval, že teda chcem, aby sa držal vždy cudzinec Slovák, aby sa to nejako integrovalo a prepojilo. A keď som to tak dovysvetľoval, tí hráči sa pochytali za ruky a zrazu sa pozerám, obaja Brazílčania sa držia za ruky, tak som im znova tak po anglicko-slovensky vysvetľoval, chlapci, ale ja som vám povedal Slovák, cudzinec. A ten jeden z tých Brazílčanov mi hovorí takže mám mužstve aj Róma, že ja nemám vypestovaný vzťah k tomu etniku a určite mi vadia tí, ktorí parazitujú na našej spoločnosti, ale nemohol som nič lepšieho spraviť a tak som to cítil, že spravil som ho kapitána, volá sa Tonori Bar, má iba 20 rokov a bol to veľmi šťastný ťah, lebo si myslím, že to mužstvo ucítilo, že všetci sme na jednej lodi, nikto sa tu na nikoho nebude vyvyšovať. A musím ešte dodať, lebo to je také paradoxné aj do života, že v podstate veľmi som sa bál, že čo sa stane, keď v podstate 20-ročný chlapec neskúsený, ktorý bol aj doma v podstate outsiderom, má prebrať túto funkciu, tak ešte pred prvým zápasom som našiel aj za rozhodcami, som im vysvetloval, že prosím vás, pomôžte mu, má prvýkrát na ruke kapitánsku pásku v majstrovskom zápase s Podbrezovou a pomôžte mu, keby niečo. Aj starších hráčov som nainštruoval v našom ústve, že trošku, aby mu pomohli. Ale čo som mal slzy dojatia v sebe a proste čo mňa strašne naštartovalo a dobilo, bolo to, že keď som ho pred zápasom akože išiel ukludňovať, lebo som si myslel, že bude nervózny a vyhúkaný z toho všetkého, a išiel som na ihrisko, tak to som bol úžasnutý, koľko sebavedomia mal v sebe ten chlapec, ale takého zdravého, podľa mi tréner, nebojte sa, my to tu dneska vyhráme a to bol taký pre mňa úžasný pocit. Týmto ťahom zdá sa si získal aj domácich fanúšikov. Tak o to nejde, nechcem viesť nejakú populistickú politiku, bolo stalo sa, že Rybára som vystriedal kapitána v 20. alebo 30. minúte v Dubnici, keď nepodal dobrý výkon, aj keď je to veľmi dobrý futbalista.
proste jednoducho aj na seba, na svojich kolegov, ale v prvom rade na seba mám veľmi prísny meter a som maximalista, chcem, aby sa pracovalo, čiže my sme aj teraz preriedili náš káder a poslali sme preč napríklad nášho najlepšieho hráča, pretože jednoducho chýbali mu akékoľvek vodcovské schopnosti, tréningová morálka a tak ďalej. Čiže ja si zakladám nielen na kvalite, ale na pracovitosti, aby tí hráči sa tešili do práce, aby boli hrdí na klubové farby, aby sme ťahali za jeden povraz. Takže v podstate znova, ja si myslím, že tréner by mali s osobným príkladom nebáť sa robiť čudné veci, alebo zvláštne, alebo atypické, lebo len toto vedie k úspechu. Aj v tých vychodených, po vychodených chodníčkoch, tak si myslím, že nikam nevedie. Jasne, že sa niekedy popálim, že niekedy som pod palbou kritiky, alebo moje mužstvo, že proste za niečo. Ale ja si myslím, že táto cesta je správna, proste cesta hľadania kreativity útočného futbalu. Keď je tam teda viacej cudzincov, ako medzi sebou komunikujete, respektíve chalani medzi sebou v šatni? Tak toto je taká najzaujímavejšia moja skúsenosť a myslím si, že by vedeli o tom rozprávať aj kolegovia napríklad v Ligovej Senici alebo v Žiline, kde je veľa cudzincov. Ja by som to skúsil zhrnúť takto, že je to veľmi veľký problém. Ja napríklad hovorím po rusky, po nemecky, po anglicky. Aj teraz mám mužstvo, že tam mám dvoch Armencov, mám asi troch Srbov, mám Nigeričana, Brazílčana. Takže vlastne je to veľmi, veľmi komplikované. Dať ich dohromady na hrisku. Všetko nám pomaly trvá dvojnásobne dlhšie, či na tréningu vysvetlenie, či taktika. Je veľmi jednoduché sa opýtať, že ako sa máš, čo si robil, čo budeš robiť večer a tak ďalej, ale v zápase tá špeciálna futbalová terminológia a veci, ktoré taktické by mali pochopiť, tak je jasné, že aj slovenskí futbalisti niekedy ťažšie chápu. Nie to ešte cudzinci z každej krajiny. Problém je v tom, samozrejme, teraz sme videli Arsenal a ďalšie multinárodnostné mužstva, ale proste tam v anglickom prostredí všetci hovoria anglicky. Tu nikto z týchto cudzincov, vzhľadom na to, že je tu krátky čas, nehovorí slovensky. Čiže s tým máme veľký problém a vlastne chýba nám taký spojovací tmel v tom ústve, ktorý by dal tých hráčov dohromady. Na druhej strane je to paráda trénovať so zahraničnými hráčmi, lebo skutočne je to veľmi zaujímavé. Každý je z inej školy. Aj teraz mi prichádzajú na skúšku, lebo klub je naozaj tak veľkorysý, že vodí tých hráčov zahraničných, naozaj Armencov máme dvoch takých pozoruhodných napríklad teraz. Že je to veľmi zaujímavá práca. Ja sa snažím pracovať tak a dať tých hráčov dohromady, že my v podstate každý deň hráme nejaké súťaže vo štvoriciach, v peticiach, proste dávam tých hráčov rôzne dohromady, aby boli nútení spolu komunikovať, aby vytvorili nejakú dobrú partiu, aby sme držali za jeden povraz, lebo si myslím, že to je základ úspechu. Aby som uzavrel tému cudzincov, musím povedať, že najzaujímavejšie je to, ako som povedal, taká skúsenosť pre hráčov a pre trénerov s novými hráčmi a vlastne atraktivita pre domácich divákov alebo pre divákov, ktorí sa na nás prídu pozrieť. A nedostatkom je samozrejme to, že znova hovorím, že chýba nám nejaká osobnosť, ktorá by to stmelila. Ak môžem ešte dopovedať o tých cudzincov, lebo to by sa dalo do rána hovoriť, odišli nám zime traja. Teda dvaja cudzinci, jeden nám odišiel do českého ligového mužstva Viktoria Žižko, to bol Japonec Nakamura, za ktorým je veľmi ľúto. Bernardo, Brazílčan, odišiel do maďarského Diežderu, predtým tam už odišiel veľmi dobrý hráč Sejdy z Moldavy, takže Smrek odišiel takisto do českého mužstva. Takže tí hráči, tak ako k nám prichádzajú z cudziny, vlastne oni sú voľní aj pre cudzinu, čiže môže sa stať, že nám aj odídu a to je takisto tá migrácia tých cudzincov je pomerne veľký problém. Ako zatiaľ prebieha príprava, koľko zápasov ste odohrali a nakoľko si spokojní s tými výsledkami v príprave? Tak ja nie som veľký štatistik a nevediem si nejaké evidencie presne kto ako aby hral. Ja sa snažím o univerzálnosť hráčov, o rovnakú vyťaženosť tých hráčov, aby mali